pán minister, Na minútu. Ako sa cítite ako nový minister? Možno sa niečoho obávate, alebo naopak? Obávam sa toho, že nebudem mať čas dneska vyzdvihnúť môjho syna malého zo škôlky. Ináč sa neobávam ničoho. Takže nás čaká dlhé rokovanie vlády? Uvidíme, budeme riešiť nejaké personálne nominácie, pretože chceme od prvého dňa pracovať. Uvidíme, ja sa každopádne po rokovaní vlády vraciam na rezort a čaká ma určite dlhý pracovný deň a večer. A budú teda tie personálne zmeny, ktoré ste avizovali už koncom augusta? My ideme teraz riešiť personálne zmeny najbližších spolupracovníkov, štátnych tajomníkov, generálnych tajomníkov služobného úradu tu na vláde, takže toto ideme vyriešiť teraz hneď. Niektorí ministri už prišli pred vymenovaním vlády na rezort, okolo rezortu vnútra bolo ticho. Prečo až teraz, až dnes? No, viete, kým to nie je, tak to nie je. Ja som si počkal na dekret od pani prezidentky a som pripravený od prvej minúty pracovať a už sme mali aj pracovné stretnutie na rezorte, takže ja sa teším. Aj vás to niečo prekvapilo? Pater noster, ktorý tam bol, ináč ma neprekvapilo nič. Ďakujem pekne.